večer, slečna, halá, nebuďte úsečná, halá, môžeme sa vidieť dnes, halá. 23. krát som prišiel tento rok do Tisovca, to už je teda taká pekná tradícia. A u nás sa to stalo vlastne už aj rodinnou záležitosťou. Keď som sem prišiel prvýkrát, mal som 17 rokov. A dnes už je tu moja dcera, ktorá má 18 a syn, ktorý bude mať 16 onedlho. To znamená, že v podstate ja už tú tradíciu účasti na týchto Klementisových dňoch a na tom pochode Klementisovou cestou prenášam v našej rodine na ďalšiu generáciu. A to je asi takéto najviac, čo ma teší. Ale musím povedať, vo všeobecnosti vidím tu každý rok nových ľudí, každý rok nové tváre a to je dobré. Ja myslím, že Tisovec má čo ponúknuť. A je dobré, aby ľudia z celého Slovenska si našli cestu do Tisovca, aby sem chodili, aby ho povedzme spoznali pri takejto príležitosti, ale aby sa vracali aj pri ďalších príležitostiach. Veľmi pekne za slova pánovi ministrovi, pánovi Dušanovi Čaplovičovi a ešte myšlienkám, ktoré dnes tu boli odzneté a ktorými sme sa stretávali aj počas cesty na Burdu. Tak ako hovorí pán ministr, nesmieme zabudnúť a som veľmi rád, že nezabúdame na nášho rodáka doktora Vladimíra Klementisa a na jeho lídu. A ďakujem vám, že každoročne sa tu spoločne stretávame v mene svojom poslancom Mestského zastupiteľstva a všetkých občanov mesta Tisovec. Ja hodnotím vôbec tieto podujatia, ktoré sa každoročne opakujú, za veľmi prospešné vlastivednému a národnému povedomiu nielen tohto regiónu, ale celého Slovenska. Tí organizátori, ktorí to začali a pokračujú v tejto tradícii nielen pri okrúhlych výročiach, ale každoročne naplňajú svoj účel a boli som strašne rád, keby sa čoraz viacej mladých ľudí takýchto podujatia zúčastňovalo, najmä toho chodníka Klementisovho. To je úžasná vec, ktorá sa dá spojiť s tým poznaním jeho konkrétnej osobnosti na jednej strane a na druhej strane aj, by som povedal, telesnou pridanou hodnotou, ktorá je takisto prospešná pre mladých ľudí. Takže veľká vďaka všetkým organizátorom, ktorí napriek často nepriazni nedostatku finančných prostriedkov každoročne toto podujatie organizujú.